О, то есть смотри. Олег Хрипка. Не, вино. Так я минулый раз сам вышел нормально до лядечки, что себе сделаем каву. Не мал сам уж каву, ибо там была фляжка вина, но крайше рано сам уж давно не мал. Не, не треба собать, главное треба быть опатрни. Держме са, будь майне са ради. A poďme ďalej, lebo pomaly musíme končiť, máme doma ešte manželské povinnosti. Takže vám chcem poďakovať. Nesiel som do vysávač. Ja som nesiel do vysávač. Však ty mi udoreš, že teraz si to už chlapeň, nebo ti prišla nejaká výpomoc z armády, to co si prišlo? Piata legia. Tak celo mi prišlo normálne, nám to večer, keď s manželkou nám to spáni veľmi neklapalo, no. Keď sme sa cukrovali, tak som objednal plynovú masku. Plynovú masku? Normálne teraz, keď večer sa ideme cukrovať, ja jej plynovú masku nadejem na tvár. Áno. A jej poviem, fantomácia, budem si hrať. A my večer, keď sa cukrujeme a vidím, že jej sa nechce, ja jej pridusím filter a ona sa hádže, ako 18 ročná. Si ju takú masku sebe kúpim. Ty už máš. Nie sebe, že? Ešte začne rúcať. Aj, fajne, fajne, dajme to tu, čo bude cikicak i cikicak a potom ešte dáme nejaký. Takže naozaj prišiel ten čas na chody, všetci tak čakáte, končíme. Lúčite sa mi hudobná skupina Šťava, sviatke ho krasteného pri hodnáte. Thank you.
Yeah.